Čiže webináre budú pokračovať, čiže útorok 27. myslím, vo štvrtok 29. decembra budú to dva posledné webináre v tomto roku. Využite tú možnosť pozvať ľudí, pozvať nových priateľov, kamarátov, nakoľko viete, že beží akcia. Budem dnes o tej akcii trošku hovoriť. Takže pripravte sa na tieto udalosti, či už na tie webináre, či už na tú konferenciu 14. 15. januára. Samozrejme, všetci ste vítaní, aj vaši známi priatelia. No, poďme sa porozprávať o spoločnosti Skyway Capital. Poďme sa porozprávať o novom transportnom systéme pre 21. storočie, o bezkonkurenčnom transportnom systéme. To snáď je jasné každému z nás. Úvodom by som vám trošku zhrnul tie veci, ktoré sa udiali v poslednom čase od výstavy, ktorá sa konala v Berlíne InnoTrans 2016, kde sme sa ako prvýkrát, ako spoločnosť, ako Skyway, tá veľká inžiniersko-vývojová realizačná spoločnosť, predstavili odbornej verejnosti. Bola výstava InnoTrans 2016 v Berlíne v septembri, kde naozaj nad očakávanie pána Junického sa technológia stretla s veľkým úspechom. Veľmi veľa dôležitých osobností, dokonca zo Spojených štátov, jeden z veľmi veľkých biznismenov hovoril o tejto technológii, že vidí túto technológiu ako technológiu dopravných systémov budúcnosti. Navštívili nástanok veľa štátnych delegácií, veľmi významných ľudí, podnikateľov. No a suma sumárum, stretla sa táto technológia s veľmi, veľmi priaznivými ohlasmi. Na základe toho spoločnosť musela urýchliť niektoré aktivity, aby ešte v tomto roku mohla predstaviť technológiu, alebo by som povedal skôr systém, ako tá technológia funguje. To sa udialo 29. novembra, kde sme ako spoločnosť v ekotechnoparku, čiže v tom skúšobnom strategickom areáli spoločnosti Skyway, spustila prvýkrát v histórii Unibike, čiže tú turistický transportný systém. No od toho času, od toho 29. novembra do minulého týždňa sa vystriedalo v ekoparku viacero štátnych delegácií, národných delegácií, investorov, biznismenov, rôzne finančné skupiny navštívili ako technopark, aby videli, ako tá technológia funguje. No a momentálne pán Junický sa nachádza v Indii na pozvanie ministra dopravy Indie, kde sa podpisuje kontrakt. India bude medzi prvou krajinou na svete, medzi prvými krajinami, kde sa bude ten dopravný systém budúci rok budovať. Čiže máme sa na čo tešiť. Pán Junický hovorí, budúci rok bude rokom spoločnosti Skyway, bude to rokom kapitalizácie majetku spoločnosti, bude to rok, keď sa spustia adresné projekty, bude to rok, keď sa všetky prípravné práce urobia na to, aby spoločnosť bez problémov mohla vkročiť na celosvetovú burzu a aby ten majetok a hodnota našich podielov aby rástla. Čiže toľko to v krátkosti úvodom. Ja za každým spomínam, že som hrdý na to, že môžem vám predstaviť celosvetový projekt, akoľko túto technológiu podporujú ľudia zo 120 krajín, dokonca viac ako zo 120 krajín celého sveta. Čiže aj z tohto vidieť, že ľudia chcú, aby v budúcnosti tie dopravné systémy neznečisťovali životné prostredie, aby nemuseli strácať toľko času čakaním na autobus, čakaním na vlak, cestovaním, proste, aby si našli viacej času a táto transportná technológia im to samozrejme poskytne. Na takýto celosvetový projekt
Určite musí byť riadený človekom, ktorý sa vyzná, lebo dneska sa sústredím viac na tie vymoženosti transportných systémov. A koľko na tomto slajde môžete vidieť, že takto nejako to vyzerá. Na nejakých kolajniciach sú umiestnené nejaké rýchlovlaky, nákladná doprava, mestská doprava. Veľmi dôležité je, že tento systém je viacúčelový a bude sa využívať naozaj na všetkých kontinentoch. No a to, aby sa to stalo, aby všetky tie myšlienky pána Junického sa premietli do praxe, tomu pomáha 180 členný kolektív inžinierov, vynálezcov, konštruktérov, dokonca dizajnérov, architektov, ktorí sú sústredení v hlavnej kancelárii alebo v hlavnej budove, v hlavnom sídle spoločnosti v Minsku, Bielorusku, kde spoločnosť má konštruktné kancelárie. Blízko tých kancelárií je závod, kde sa vyrobil ten prvý unibike, prvý unibus, kde sa vyrábajú všetky podporné systémy z ocele, kolajnice, tie podporné konštrukcie, stĺpy a tak ďalej. Na všetko to, aby bolo zorganizované na 100%, aby proste to malo dynamiku, všetko to riadi pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý v tomto čase ako zastáva oficiálne funkciu hlavný šéf konštruktér vývoja studovej dopravy. Jeho manželka, pani Nataša alebo pani Nadežda, sa stala generálnou raditeľkou z toho veľkého holdingu Skyway. No, nemení to fakt, že pán Junický má ohromné skúsenosti s touto technológiou a ohromné skúsenosti s riadením takýchto celosvetových projektov, nakoľko riadil viacero projektov cez OSN, je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, napísal viac ako 200 vedeckých prác. Aj my tu na Slovensku poznáme aj tú jeho prácu, 100 odpovedí, 100 otázok, 100 odpovedí pána Junického, kde odpovedá na otázky rôzneho technického charakteru. Samozrejme, za to svoje celoživotné dielo si vyslúžil rad ocenení, veľa ocenení. Ja by som spomenul napríklad čestný titul Rytier vedy a umenia. Tento titul sa prepožičiava veľmi úspešným vedcom, majiteľom nadnárodných korporácií. Jedným z takýmto človekom je aj pán Junický, ktorý si to plným právom zaslúži, nakoľko týmto projektom, touto technológiou strunovej dopravy sa zaoberá od roku 1977. Skúste si predstaviť, že 40 rokov venujete svoju aktivitu, svoju energiu v bezhraničnej viere, že tá vaša práca bude mať zmysel pre budúce generácie. No, musí proste byť tam veľká sila, veľké srdce a veľké umenie, aby toto nejaký človek dokázal. No a budúci rok bude 40 rokov, ako pán Junický začal pracovať na tejto technológii a práve na 40. výročie jeho životnej púte s touto technológiou to bude rok spoločnosti Skyway. Zapíšte, že rok 2017 bude rokom spoločnosti Skyway. Samozrejme, po tej výstave v Berlíne i doteraz 2016 technológia si vyslúžila naozaj veľké uznanie a môžeme sa právom hrdieť, že máme technológiu, ktorá jediná na svete pokrýva globálne problémy v doprave. Spoločnosť Skyway sa nezamerala na nejaký úzky výsek z tej problematiky v doprave, ako väčšina konkurenčných spoločností, ktoré vyvíjajú rôzne dopravné systémy vysokorýchlostnej dopravy. Ale spoločnosť Skyway rieši naozaj globálne všetky problémy, či v mestskej doprave, v nákladnej doprave, vysokorýchlostnej. A ako som už spomenul, aj v tej turisticko-rekreačnej doprave. Čiže naozaj máme technológiu,
ktorá počnúc budúcim rokom sa stále viac a viac bude rozširovať po celom svete. Lebo je nevyhnutné, aby ľudstvo zmenilo spôsob dopravy, či už z dôvodu absolútneho znečistenia životného prostredia, či už z dôvodu, že úmrtnosť na cestách stále narastá, či už z dôvodu šetrenia energiami a tak ďalej. Čiže tých dôvodov je veľmi veľa a táto technológia dokáže riešiť všetky tieto problémy, s ktorými sa pasuje súčasná doprava. Poďme sa v rýchlosti pozrieť jednotlivé druhy. Napríklad tá mestská doprava, tam funkčne budú prevádzkované tieto unibusy, tu ich máte možnosť vidieť. Práve takýto unibus, 14 miestny, bol funkčný model, samozrejme bol vystavený aj v Berlíne na výstave Inotrans 2016. Tieto unibusy budú dopravovať cestujúcich z osídlisk, z tých okrajových častí mesta, z letiska, priamo do centier miest, priemernou rýchlosťou asi 150 km za hodinu. Kapacita takéhoto unibusu môže byť proste rozšírená až na 100 osôb, vzdialenosť, na ktorú tá prevádzka pobeží 200 km. To znamená, že zoberme si Slovensko naše, efektívny spôsob spojenia väčšinou miest, napríklad z Bratislavu, teda sa aj z Viedňou, z Budapešťou. Tým by sa odbremenilo, samozrejme, odbremenilo množstvo aut, napríklad v Bratislave. Hneď by bolo viacej parkovacích miest, lebo keď sme navštívili ministerstvo dopravy v tomto roku, tak pán minister hovorí, že jeho prioritou je nájsť viacero parkovacích miest v Bratislave. No ale pokiaľ budú auta stále pribúdať, neviem, kde budú v budúcnosti parkovať. Čiže tým riešením by bolo, aby menej aut bolo tie Bratislave. Práve tento dopravný systém nahrádza to, aby každé ráno, každé popede z Bratislavy do Bratislavy museli ľudia chodiť autami. Samozrejme, vo všetkých prípadoch platí jedna zásada, že všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni, to znamená nadzemským povrchom o výške 5, 10, 15 a viacej metrov, to závisí od reliefu terénu. Toto je jediný bod, kde sa vedie proste ten vývoj pre budúcu dopravu, lebo všetky spoločnosti, ktoré vyvíjajú dopravné systémy pre 21. storočie, sa shodli v tom, že riešenie je na druhej etape. Čiže nie na tej prvej, tam, kde sa pohybujú ľudia, tam nikdy bezpečné riešenie sa nenájde. Hociaký systém by sa implementoval, či roboty, či bezpilotné autá, stále je tam hrozba úmrtí, hrozba kolízy, hrozba nehôd. Čiže ten globálny problém dopravy sa vyrieši, keď tá doprava sa postupne presunie na druhú úroveň, nad zemský povrch. Nákladná doprava, tam budú unikary prepravovať kvapaliny, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, priemernou rýchlosťou 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Už v tomto čase, v tomto období existuje zasieťovanie kontinentov, ako by tá nákladná doprava mala vyzerať do budúcna, lebo je veľmi efektívne ju využiť, či už vnútroštátne, medzištátne, medzi kontinentami. A tá vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, rýchlosťou okolo 500 km za hodinu, čo je mimochodom najvyššia vyvinutá rýchlosť na kolejniciach kolesovým systémom. Kapacita jedného takéto súpravy, tohto rýchlovlaku, môžeme tak nazvať, do 500 osôb, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. Samozrejme, pre všetky dopravy spoločnosti platí, že to je bezpečná, spoľahlivá doprava, bez dopravnej zápchy, bez dopravných nehôd, nezávislo od klimatických podmienok, univerzálna, komfortná, samozrejme a s možnosťou sa prepojenia celosvetovo cez systém Transnet, ktorý spoločnosť ide budovať spolu s technológiou. No a tieto naše unibajky
Máte možnosť vidieť napríklad tú implementáciu ako súčasť mestskej dopravy a koľko tá konštrukcia je veľmi ľahká. Je to vlastný dopravný systém, nenáročný na údržbu, nenáročný na miesto. Čiže sami vidíte, že naozaj jednoduchá konštrukcia, jedna kolejnica a ten systém sa môže rozbehnúť. Aj podľa pána Junického spoločnosť je schopná za deň postaviť 1 km takýchto trás. A pokiaľ sa začne budovať z dvoch koncov, tak aj 2 km. Tieto unibajky sa budú inštalovať v parkoch, chránených územiach. No, budú mať tí cestujúci alebo tí turisti možnosť aj zacvičiť, nakoľko postupne budú vybavované rôznymi cvičiacimi možnosťami, kde človek si nielen oddychne, pokochá sa krásami prírody, ale niečo si urobí aj pre svoje zdravie. Toto je model unibajku, ktorý bol na výstave Inotrans 2016 v Berlíne. Tu vidíte v strede tu práve taký pedálový systém, kde tá druhá osoba, ktorá sedí na zadnej sedánke, si môže zapedálovať. No postupne do týchto unibajkov sa budú montovať aj superpočítače. Potom naozaj ten unibajk bude s vami robiť, čo si len zaželáte. Môže vás oskenovať, zistiť zdravotné problémy, naučiť vás jazyk, spojiť vás s hocikým vo svete, s ktorým budete chcieť diskutovať. Samozrejme, Facebook a tieto veci, to je prirodzená vec, že sa človek bude môcť aj takto zmysleplne proste ten čas využiť, ktorý presedí v tom unibajku. A samozrejme sú rôzne modely, je rodinný unibajk, je unibajk, ktorý je prispôsobený handicapovaným ľuďom, napríklad vozíčkárom, je unibajk taký, kde sa dajú dať batožiny, unibajk pre biznis jednanie, kde tie sedánky sú oproti seba. Rôzne typy, čiže naozaj do budúcna sa máme na čo tešiť. Tu máte možnosť vidieť moju maličko s mojou manželkou, ako sedíme na tej výstave práve v tom unibuse, v tom 14-miestnom, ktorý sa už v januári začne montovať v ekotechnoparku. Ja o tom ešte budem za chvíľku hovoriť. No, prečo je výhodný tento dopravný systém? Aké má prednosti? Samozrejme, jednou ohromnou prednosťou týchto dopravných systémov je to, že môžu byť budované ako návesný aj závesný. To znamená nad tou kolejnicovou estakádou aj pod. Druhá ohromná výhoda je, že môžu ísť samozrejme v obidvoch smeroch a sa tá doprava môže kombinovať. Čiže tu hore máte možnosť vidieť, že vysokorýchlostná, tuto dole je mestská. Mestský dopravný systém a medzimestský dopravný systém. Tuto máte vysokorýchlostnú kombinovanú s nákladnou dopravou. To sú ohromné výhody tohto dopravného systému, že ten kolejnicový systém sa dá extrémne využiť. Skúste si tipnúť, koľko stojí kilometer takéto kolejovej estakády. Stojí okolo 3 miliónov dolárov. A podobná estakáda, ktoré sa budujú napríklad v Japonsku alebo v Číne pre vysokorýchlostné vlakové súpravy, tá cena jedného kilometra je 70 až 100 miliónov dolárov. Tak si skúste porovnať, aké sú ohromné rozdiely napríklad v nákladoch na vybudovanie takýchto systémov. Takže to sú všetko prednosti tejto technológie. Na nemalé, nemenej dôležitá prednosť je aj tá, že tieto systémy nepotrebujú vybudovať dopredu inžinierské siete. Toto je napríklad snímok, kde systém sa bude môcť využiť napríklad aj v takých púštnych oblastiach, kde spoločnosť má technológiu, ako ustabilizovať tie pohyblivé piesky, ktoré sa vo veľkom množstve premiestňujú napríklad počas púštnej búrky. Ja nehovorím, že priamo urobíme teraz dopravný systém cez Sahar, ale vo veľa menších púšť, na veľa menších územiach, kde sú púšte, sa tento dopravný systém bezpečne bude dať využiť,
nakoľko všetky inžinierské siete sú zabudované v koľajnicových systémoch. A ustabilizovanie toho okolia, povedzme na 300-metrovú šírku pod týmito systémami dopravnými, sa bude robiť špeciálnym humusom a rašelinou, ktorá sa ťaží v Bielorusku. Táto technológia sa testuje už v tom ekotechnoparku, v tom skúšobnom centre, v tom predvádzacom centre pri Marinej Gorke, nedaleko mesta Minsk. A s veľmi dobrými výsledkami. Takže to sú ďalšie možnosti tejto technológie, ohromné výhody. Samozrejme, je to prvá dopravná technológia a toto ocenenie si vyslúžila tiež na výstave, ktorá je absolútne priateľská k životnému prostrediu. Je možné ju stavať v korite riek, možno s ňou prechádzať nad lesy, cez hory, cez kopce a tak ďalej, v rôznych výškach. Samozrejme, nie sú tu výfukové plyny. Tá hlavná energia, ktorá poháňa tieto dopravné systémy, elektrická energia, ktorú si tieto systémy vyrobia sami. Dokonca podľa posledných informácií a z toho vyrobeného množstva energie, z tých kilowattov, systém na vlastnú dopravu využije 20%, 80% je schopná dodávať do sieť. Čiže preto napríklad tieto technológie sú dôležité napríklad pre tú Indiu. Nakoľko India má dva problémy. Jeden problém s elektrinou, druhý s dopravnými systémami. A kde sa vybuduje technológia spoločnosti Skyway, tak tam vieme dodať aj elektrinu. Takže dve muchy, ako sa hovorí, jednou branou. Veľký záujem o túto technológiu práve z tohto dôvodu, že je možné s ňou prejsť cez kopce, cez vrchy, prejavili podnikatelia zo Švajčiarska, ktorí tiež asi pred týždňom navštívili ekotechnopark a majú vážny záujem napríklad s touto technológiou pospájať lyžiarske strediska v Alpách. Takže tá budúcnosť tu naozaj je, lebo toľko výhod tejto technológie je, že to sa nedá prehliadať. Či už sa rozprávame o finančných výhodách vo výstavbe, v prevádzkových nákladoch, v jednoduchosti. To sú všetky výhody. Nezničíte životné prostredie, šetri ľudské životy nakoľko na druhej úrovni. Bez kolízií, bez nehôd a tak ďalej. Čiže naozaj môžete si pozrieť na internete, nájsť si správy o rôznych systémoch na YouTube. Žiadna dopravná technológia nepredčí tieto výhody, tieto vlastnosti našej technológie. Samozrejme, veľmi dôležitý aspekt je aj variabilita infraštruktúry. Napríklad stavanie staníc, nástupíš, ktoré sa môžu prispôsobiť kultúre toho, ktorého národa, náboženskému proste cíteniu a tak ďalej. Iné systémy, iný dizajn, iná architektúra pre arabské krajiny, iná architektúra pre Áziu, iná pre Európu. To je veľmi dôležitý moment a samozrejme v jednoduchosti je sila, že tieto systémy, ako myslím, nástupných staníc, sa môžu veľmi rýchlo stavať a sú nenáročné aj napríklad postaviť na sídlisku 5x7-8 metrov staničku takú prestupovú, kde z normálnej schody cestujúci vyjdú na takú prvú platformu, tam nastúpia na jednom boku, na druhom boku sa dá vystúpiť a tak ďalej. Čiže toto je všetko riešené práve aj v tých dokumentoch, ako som hovoril, tých 100 otázok a 100 odpovedí pána Junického. Samozrejme, tými výhodami by sme mohli pokračovať dlho, dlho. Ešte sa spomeniem ekologické a spomeniem sa dneska bezpečnosti. To je veľmi dôležitý faktor, ktorý stále viac a viac zohráva väčšiu úlohu. Tieto dopravné systémy sa budujú na 100 rokov. De facto sú bezúdržbové. Ako som hovoril, poháňané sú elektrickým prúdom, doplnková energia, ktorá sa bude môcť využívať, solárna energia. Medzi mestami sa budú môcť prepnúť na riadny spaľovací motor, kde budú prispôsobené rôznym možnostiam, či spaľovať proste plyn, tekuté samozrejme pohonné látky, alkohol, nejaké ekologické palivo. Tá spotreba je neuveriteľne veľmi, veľmi nízka. Vydržia závalovú alebo záplavovú vlnu do výšky 20 metrov.
rýchlosť vetra do 250 km za hodinu. Zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej škály. Takže naozaj bezpečnosť u spoločnosti, bezpečnosť cestujúcich je na prvom mieste. Samozrejme, aj ochrana voči vandalizmu, voči nejakému atentátu alebo proste nejakému teroristickému útoku. Všetko je zabezpečené s pasívnymi, aktívnymi, ochrannými prvkami. Tým ekologickým výhodám, ako som už spomínal, žiadne výfukové plyny, nie je potreba žiadnych solí na rozmrazovanie, nevznikajú opotrebované pneumatiky, čo je veľmi, veľmi veľký prínos, lebo práve jednak z toho, že sa tie pneumatiky opotrebujú o cestu, pri tom krútiacom momente na autách, na kamionoch a tak ďalej, to všetko tie výpary, tie plyny, tie drobné častitky, všetko sa dostáva do vzduchu. A neverili by ste, v akom veľkom množstve. Samozrejme, spomínal som nízku spotrebu paliva. Tento systém nevyžaduje žiadne vysoké napätie, nejaké veľké prúdy, elektromagnetické polia a tak ďalej. Všetko je bezpečné. Čiže nemá vplyv negatívny na ľudský organizmus. Žiadne prekážky sa nestávajú pre migráciu zvierat. Takže naozaj nie je potrebné odviesť úrodnú zem, zničiť flóru, faunu. Pod týmito systémami sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať pôda. Čiže tých výhod dopravných systémov, ktoré sa budú budovať na druhej úrovni, je veľmi, veľmi, veľmi veľa. Samozrejme, nemenší význam má aj ten humanný aspekt, nakoľko ako som už spomínal, jedine vtedy vyriešime kolízie, úmrtnosti, nehody na cestách, keď tie dopravné systémy oddelíme od tej prvej úrovne, kde sa pohybujeme my, ľudia. Keď to pôjde na druhej úrovni, postupne sa ušetrí veľmi veľa ľudských životov, nakoľko podľa štatistiky ročne zomiera vo svete viac ako 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A to není zahrnutá štatistika z Afriky, lebo tam žiadna neexistuje. Ďalej, ďalších 15 miliónov ľudí je doživotne postihnutých v dôsledku dopravných nehôd. Čiže hovorí tu len o nejakých nezištných cieľoch, finančných cieľoch a tak ďalej. Toto je proste veľmi silný argument, nakoľko urobila sa štúdia, ktorú robili renomovaní odborníci, a jednoznačne technológia spoločnosti Skyway vyšla 10 000-krát bezpečnejšia ako automobilová doprava. 113-krát bezpečnejšia v porovnaní so železničnou dopravou a 3 000-krát bezpečnejšia ako detská doprava. A si myslím, že tieto čísla nepotrebujú viac komentárov. Poďme sa pozrieť a tak prebehnúť niektoré projekty, ktoré sa chystajú. Napríklad liniové mestečko spoločnosti Skyway Abu Dhabi. Mimochodom, tieto liniové mestečka sú veľmi významným článkom tej filozofie spoločnosti, ako vybudovať postupne proste na 100% ekologické mesta, kde nebudú jazdiť auta, kde nebude znečistené životné prostredie, kde sa bude pestovať ekologická zelenina, ekologické bioovoci a tak ďalej. Je veľmi významnou súčasťou tej celej stratégie spoločnosti do budúca, nakoľko môžu byť postavené na púšti. O tom som už maličko hovoril. Na zavodnených miestach, na neprístupných miestach pre výstavbu, ťažko prístupnom teréne, rovnako aj na mori. Výhodou týchto liniových mestečiek, ono si to predstavte ako taký klaster, kilometer krát kilometer, čiže kilometer štvorcový, kde proste budú taká dedina, kde budú žiť ľudia úplne v úplnej harmonii s prírodou a nad ich hlavami budú premávať systémy spoločnosti Skyway. Výhod je veľmi veľa, ako som už spomínal, že nízke náklady na výstavbu, nízke prevádzkové náklady, nízka energetická náročnosť. Dokonca tieto dopravné systémy budú môcť dodávať energiu elektrickú do siete. Plná automatizácia, minimálna potreba úpravy terénu a tak ďalej, využitie obnoviteľných zdrojov. No samozrejme,
veľmi rýchly návrat investícií do takýchto projektov. 3 až 5 rokov. Ja som sa pýtal pána Junického, že trošku mi to nesedelo, keď som sa s ním stretol prvýkrát v apríli v Minsku, ako môžu proste arabskí šejkovia podpísať takúto dohodu, keď táto technológia nemá ani spoločné s ropou a oni bohatnú samozrejme z ropy. A pán Junický mu odpovedal, že pán inžinier, vy dobre viete, alebo tí arabskí šejkovia dobre vedia, že éra ropy pomaly ustupuje a pokiaľ je vo svete niečo ekologické, niečo rýchle, niečo moderné, tak to Arabi chcú mať ako prvý. Takže z toho dôvodu, že samozrejme tam sú v tom arabskom svete veľké problémy s transportnými systémami. Napríklad teraz sa rozhoduje o vybudovaní 20 000 km železníc v krajinách GCC, to je 6 krajín, ktoré tak kooperujú spolu, Bahrajn, Katar, Emiráty, Saudská Arábia a tak ďalej. 6 arabských krajín. No a oni dobre vedia, že tá železnica jednak veľmi drahá, jednak potrebujú premostiť veľa viacero riek, je tam veľa púšte, takže nie je to jednoduché. A keď som im na arabským partnerom predstavil túto technológiu na samite v Aténach, koncom septembra, myslím, bol ten summit, to bol summit euroarabských krajín, kde bolo 70 delegátov, 12 prezidentov republik. Kde summit otváral pán Tsipras, ministerský predseda Grécka. A keď som im tú technológiu predstavil, tak sa to naozaj stretlo s veľkým ohlasom a pevne verím, že tí arabskí partneri navštívia Ekotechnopark a dojde k priamému rokovaniu s pánom Junickým. Samozrejme, ako som hovoril o tej technológie zúrodňovania púšte, tu je ten ostrov pri Abu Dhabi, ktorý je pripravený na implementáciu technológie. Na to vidíte od niekoľko rokov zazelenený, ekologický, samozrejme s vybudovaným dopravným systémom spoločnosti Skyway. No a tu potom po obvode tohto ostrova také kolečka sú na mori, to sú priamo na mori z jednej, z druhej strany s takými paličkami. To sú práve tie ekobudovy, ktoré sa stavajú zvláštnou technológiou, patentovanou technológiou spoločnosti Skyway a sú kotlené priamo na mori. To je taký umelý ostrovčeky a si predstavte, takáto vysoká vežovitá budova sa dá na tých ostrovčekoch postaviť. A samozrejme budú pospájať dopravnou technológiou spoločnosti Skyway. Tu máte možnosť vidieť stanica, ako bude vyzerať znútra, že veľmi jednoducho, že na jednom poschodí tie unibusy pôjdu z tohto smeru týmto smerom, o poschodie vyššie napríklad z tohto smeru týmto opačným smerom. Takže veľmi efektívne proste využitie tých uzlov, kde sa tie dopravné systémy križujú. Samozrejme tie budovy budú ako polifunkčné domy, kde budú, ja neviem, obchodné strediska, reštaurácie, bary, byty, telocvične, proste riadne ako aj nejaké nákupné centrum. Ďalší adresný projekt v Petrohrade. Tento projekt a táto technológia bude priamo dopravovať cestujúci z letiska na stanicu metra. Tu vidíte vchod do metra, do podzemia. A veľmi napomôže proste k rýchlej preprave tých cestujúcich z letiska, nakoľko vidíte, že je vybudovaný nad diaľnicou. A takýchto projektov v Ruskej federácie sú desiatky. Obrazne by som povedal, že každé väčšie ruské mesto má pripravený projekt na implementáciu technológie spoločnosti Skyway. Samozrejme, veľmi významný fakt, čo sa udial, veľmi významná udalosť v tomto roku. Konečne po 39 rokoch ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu pána Junického alebo technológiu spoločnosti Skyway ako technológiu inovatív. Odporúčilo na certifikáciu a potom na postupné implementovanie dopravných systémov Ruskej federácie. To je veľmi významný medzník, lebo tu sa mení proste
náhľad na spoločnosť, mení sa náhľad na technológiu. Ešte niektorí, veľa expertov, veľa odborníkov doprave pred časom tú technológiu odsudzovali a teraz tí istí ľudia ju odsúhlasili ako inovatívnu. Samozrejme, do budúcna to má rôzne priaznivé účinky alebo dopady pre spoločnosť, že určite niektoré výskumné práce, testy, skúšky a tak ďalej budú refinancované na základe tohto dekrétu ruskou vládou. Samozrejme, nemenej významným faktorom je, že je spoločnosť uznaná medzinárodne, tá technológia uznaná medzinárodne. No to aj tým jednak so záujmom širokej verejnosti, odbornej verejnosti, a jednak aj tým, že spoločnosť založila v Austrálii svoju dcérskú spoločnosť Skyway Transport Austrália, ktoré je generálnym riaditeľom je pán Rod Hook, bývalý minister Austrálie, bývalý minister dopravy. Môžete si to overiť na internete, na Google. A zásluhou práve pána Roda Hooka sa začne budovať prvý projekt Austrálii už v polovici budúceho roku. Tu vidíte pána Roda Hooka s pánom Junickým pri podpise zmluvy. No ešte pár slov tomu pánovi Rodovi Hookovi, ako bývalý člen vlády, samozrejme má dosah na vládne štruktúry a vyjednáva s vládou viacero projektov, ktoré by sa mali v Austrálii realizovať. Hre je 18 projektov, či v nákladnej doprave, či v osobnej doprave. Súčasne sa robia jednania s veľkými ťažobnými spoločnosťami, akoľko majú záujem o túto technológiu na prepravu vyťažených surovín, kaolínu a podobne. Na pán Rod Hook dokázal už ako svojou činnosťou, nakoľko vlastní je majiteľom jednej z najväčších stavebných spoločností, žije v Adelaide, v južnej časti Austrálie, kde vybudoval napríklad riečný prístav, expresie, rýchlostné pozemné viadukty, rekonštruoval električkové trate, mosty a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to veľmi činný človek, čulý, má veľký odborník dopravný systém. Mať takéhoto Roda Hooka aj tu niekde na Slovensku, alebo v Čechách, alebo tu niekde v strednej Európe, ktorý by naozaj mal vplyv a vehementne presadzoval túto myšlienku, to by sa nám veru zišlo. Ale čo nie je, môže byť. Tu máte možnosť vidieť ten prvý projekt, ktorý adresný projekt, ktorý naštartuje budúci rok. Je to projekt Flinders University, čiže spojí túto univerzitu so stanicou. Tu vľavo na tomto obrázku môžete vidieť tú trasu, že naozaj je volená tak, aby aj počas tej výstavby sa dokázalo, že je ľahko implementovateľná do už existujúcich dopravných systémov. Tu vidíte viadu, tu vidíte proste, že to bude vybudovaný formou nadjazdu. Čiže aj tým spoločnosť bude demonstrovať jednoduchosť, účelnosť, rýchlosť, lacnú výstavbu, na samozrejme potom postupne aj menšiu potrebu finančných prostriedkov na prevádzku. Pán Rod Hook robí aj veľmi veľa ohľadne propagácie technológie spoločnosti Skyway. Naozaj každý týždeň vychádzajú nové správy, nové a nové správy v časopisoch, odborných časopisoch. Robí rôzne zúčastňuje sa rôznych besied, televízií, v rozhlasoch a tak ďalej. Čiže naozaj robí veľmi, veľmi veľkú záslužnú prácu. Tu sú nejaké výňatky z ruských odborných časopisov. A samozrejme k tomu, aby ako som hovoril, že technológia celosvetovo uznaná ako inovatívna, to dokazuje aj to, že koľko predobjednávok, dokonca už pred výstavou Finotka 2016 bol urobený. Teraz už nemá význam rozprávať o predobjednávkach, ale samozrejme už má význam rozprávať o konkrétnych projektoch, konkrétnych zmluvách, ktoré samozrejme budú aj nám oznámené, budú prístupné,
No viete, že teraz prebiehajú rokovania od toho 29. novembra, kde sa už tieto predobjednávky pretavujú do konkrétnych zmluv. No tá hodnota bola donedávna 200 miliárd eur. Určite v konečnom dôsledku toto číslo bude o mnoho väčšie, nakoľko viacero krajín, ktoré tu nie sú, vrátane Číny, Japonska, kde sa pripravuje veľké stretnutie biznismenov Japonska v Moskve v januári, ako som spomínal, Izrael, Švajčiarsko, India, viacero štáty Južnej Ameriky a tak ďalej, ktoré potrebujú tieto dopravné systémy aj z toho dôvodu, že sú finančne nie tak náročné ako ostatné konvenčné dopravné systémy. Samozrejme to, aby toto všetko mohlo byť realitou, bolo potrebné začať skôr, bolo potrebné začať budovať skúšobné centrum Ekotechnopark, ktorý sa buduje v Bielorusku, 66 km od hlavného mesta Minsk, pri mestečku Mariná Gorka o rozlohe 36 hektárov, kde všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway budú ocertifikované. Tu vpravo bude 16-kilometrová trasa vysokorýchlostnej dopravy. To je práve tá vysokorýchlostná, ktorá sa bude prevádzkovať rýchlosťou 500 km za hodinu. Tu bude mestský dopravný systém spolu s tými unibajkami, ktorý sa, ako som spomínal, sa spustil už 29. novembra. No a tu celkom vľavo, tá dlžatá osmička, tu sa bude práve certifikovať súbežne s týmto mestským dopravným systémom aj nákladná doprava. Samozrejme, takýto areál o rozlohe 36 hektároch niečo aj stojí. Tá suma, ktorá je potrebná ešte na tú finálnu dostavbu alebo na suma na celú výstavbu, je zhruba 300 miliónov dolárov. Otázka bola pred niekoľkými rokmi, ako túto sumu získať, či formou nájsť dvoch, troch veľkých investorov, ktorí by to vyfinancovali, čo boli aj prvé pokusy pána Junického. Samozrejme, 3 roky sa snažil získať veľkých finančníkov alebo oligarchov v Ruskej federácii. Záujem bol vyfinancovať, lebo väčšina tých oslovených investorov videla fantáziu do budúcna v tomto projekte. Tá cena bola privysoká. Väčšina z nich, ktorí boli ochotní do toho vložiť proste financie, chcela byť aj majoritnými vlastníkmi. A Pojemnický jednoznačne povedal, že on tento projekt, tú technológiu z ruky nepustí, nakoľko sa zaoberá s tým 37 rokov, 36 rokov, v tom roku 2013. A potom ku koncu roku 2013 prišlo rozhodnutie Rady riaditeľov spoločnosti Skyway, že sa celý tento projekt, ktorý je najväčším momentálne projektom spoločnosti Skyway, vyfinancuje formou crowd investmentu, to znamená takým mikroinvestovaním, takým, som povedal, spoločenským investovaním, a Pojemnický dal možnosť zúčastniť sa na tomto projekte širokej verejnosti. A že to bola proste, že to bolo dobré rozhodnutie, to svedčí aj to, že ten ekotechnopark je dostávaný, momentálne sa už montuje technológia. No ale nie je to nič nové pod slnkom, ten crowd investment, ja hovorím, že je starý ako ľudstvo samé, dokonca na Slovensku odštartoval v tomto roku v máji a momentálne, keď som sa dočítal na internete financovaných formou tohto crowdfundingu alebo crowd investment alebo toho všeludového investovania, okolo 80 takých menších projektov. Na formu crowd investmentu bol napríklad postavený tunel pod La Manche-om, ktorý spája Európu s Anglickom. Teraz ide stavať napríklad štadión Rapidu Vieden, tiež formou crowd investmentu, kde tí ľudia, fanúšikovia, sympatizanti prispejú na výstavbu štadióna.
a po dokončení výstavby klub im bude ročne vyplácať dividendy. Až kým dostanú svoje peniaze, svoje vklady späť a tými ďalšími vyplácaniami tých dividend budú mať samozrejme z toho zisk. Čiže tento spôsob financovania je bežný, je veľmi optimálny, veľmi efektívny pre startupové spoločnosti. Práve pre také spoločnosti, ktoré implementujú do praxe novú technológiu, vyvíjajú túto novú technológiu, tak ako spoločnosť Skyway. Je veľmi dobré to, že sa spoločnosť na začiatku nemusela zaťažiť úvermi, pôžičkami, ale postupne ako prichádzali príspevky od širokej masy ľudí, ja som hovoril doteraz, že na túto technológiu, na výstavbu, na dostavbu ekotechnoparku prispievajú klienti zo 120 krajín. Čiže je to veľký prínos pre spoločnosť. No a ona sa zaviazala samozrejme zmluvnou formou, že za to, že teraz prispievame, že investujeme do majetku spoločnosti, tak nám bude vyplácať dividendy po prechode na burzu. Samozrejme tomu predchádzalo to, že spoločnosť musela imitovať svoje podiel na základe odhadu duševného vlastníctva a momentálne emitovala v roku 2013 400 miliard podielov alebo opcií na budúcej akcie spoločnosti nominálnej hodnoty 1 dolár. To je veľmi dôležitá poznámka alebo veľmi dôležitý poznatok, že každý jeden podiel alebo tá opcia na budúcej akcie má nominálnu hodnotu 1 dolár. A po prechode na burzu koncom budúceho roka alebo začiatkom roku 2018 v 15. etape rozvoja implementácie technológie spoločnosti a nominálna hodnota bude rovnaká s reálnou. Čiže keď hovoríme, že sa preklopia tieto podiely, samozrejme predtým sa spoločnosť transformuje na akciovú spoločnosť, sa preklopia na burzu, čiže sa budú kotovať na burzu 1:1. Jedna akcia potom na začiatku bude mať hodnotu 1 dolár. A teraz si máme možnosť v tejto 8. etape, ktorá momentálne pokračuje a onedlho sa prechádza na 9. etapu rozvoja implementácie technológie spoločnosti, kde už tie podmienky nebudú tak priateľné, ako sú momentálne. Práve teraz máme možnosť kúpiť za veľmi lukratívnych podmienok podiely spoločnosti. Sú zostavené rôzne splátkové programy alebo jednorazové programy, kde sú určité množstvo týchto podielov v tom balíku. Napríklad máme taký program, ktorý bol na počas tej výstavy Inotrans 2016 zostavený, kde klient investuje 1000 dolárov, dostáva 150 tisíc podielov nominálnej hodnoty 150 tisíc dolárov. To je jeho vlastníctvo. Potvrdené certifikátom, potvrdená nominálna hodnota zmluvne. Pri investície druhých 1000 dolárov už dostáva 200 tisíc podielov, pri tretej investície 1000 dolárov 250 tisíc podielov nominálnej hodnote 250 tisíc dolárov. Čiže spolu, keď postupne zainvestoval 3000 dolárov spolu, tak je majiteľom 600 tisíc podielov spoločnosti Skyway. V nominálnej hodnote 600 tisíc dolárov. To nie je zlá investícia. Samozrejme, ako som hovoril, pri prechode na vyššie etapy, tie diskonty, tie zľavy budú klesať, hodnota podielov tým pádom bude rásť a pri každej prechode na vyššiu etapu to zhruba činí okolo 20-25%, myslím, ten pokles tej zľavy. Čiže tie podmienky samozrejme sa budú zhoršovať, nakoľko prichádzajú už veľkí investori, ktorí tiež vidia veľkú fantáziu pre budúcnosť v tomto projekte a počíta sa s tým, že to vymedzené množstvo podielov pre tých veľkých sa vykúpi v strede budúceho roka, a potom sa otvorí vnútorná burza, kde my si budeme môcť tie naše podiely, pokiaľ budeme chcieť samozrejme tým veľkým investorom odpredať. Čiže aj tá likvidita bude možná už budúci rok. Ale samozrejme, tí rozumnejší, alebo tí, ktorí budú vlastniť väčší počet tých podielov, včasnú už odpredať, na väčšiu časť nechať,
keď spoločnosť bude kotovať svoje akcie na burze, nakoľko je naozaj reálny predpoklad, že tie akcie rapídne budú mať rapídny nárast. Čiže k tým splátkovým programom patria takýto detský alebo študentský program. Samozrejme, deti, študenti, ktorí nedovršili ešte 18 rokov, nemôžu vlastniť podiely startupovej spoločnosti, ale ich zákonní zástupcovia, áno, čiže rodičia alebo starí rodičia. Tento detský program je na 9 mesiacov, čiže mesačná splátka $65 po dobu 9 mesiacov. Na ten klient je majiteľom 108 028 podielov, alebo v tomto druhom prípade $150 splátka každý mesiac po dobu 9 mesiacov a ten rodič alebo starý rodič je majiteľom 270 tisíc podielov, ktoré samozrejme notárskou zápisnicou po dovršení 18. roka dieťaťa môže previesť na to dieťa a je to určite dobrá vec pre budúcnosť našich detí, v mojom prípade už skôr vnúkov alebo vnúčiek ako nástup do dospeláckého života s nejakou finančnou čiastkou. Ako som spomínal, tých programov je viacero a naozaj podľa toho, ako sú zostavené, naozaj bez výnimky sa každý do tohto projektu môže zapojiť, nakoľko sú program, je program s $25 splátkou za mesiac po dobu 10 mesiacov, $50 splátka po dobu 8 mesiacov, $300 splátka po dobu 2 mesiacov, čiže na dvakrát zaplatíte a ste majiteľom 99 tisíc podielov s diskontom 1:185 alebo 1:165, pardon. To znamená, že 165 razy lacnejšie kupujete jeden podiel ako jeho nominálna hodnota $1. Respektíve za každú vašu investíciu do konkrétne tohto programu $300 a $300 dostávate po kotovaní na burze $165 za každý jeden váš dolár. Alebo 10-mesačná splátka po $100 mesačne, tu ste majiteľom 190 tisíc podielov v nominálnej hodnote $190 000. Takým najpredávanejším splátkovým programom je tento 9-mesačný po $200 mesačne. Tam ten klient je majiteľom 378 tisíc podielov v nominálnej hodnote $378 000 s diskontom 1:189. To je jeden z najvyšších diskontov pri relatívne nízkom mesačnom vklade. Čiže 9 krát zaplatíte po $200 spolu $1800 a ste vlastníkom takéhoto množstva podielov v tej istej nominálnej hodnote. No aby boli Vianoce naozaj, tak spoločnosť pripravila také novoročné splátkové programy v tejto 8. etape, ktoré sú platné od 20. decembra, čiže už 2 dní, budú platné do 20. januára. To znamená, že vy si môžete zaplatiť naraz trojitú splátku, to znamená, že do 24 hodín zaplatíte 3 splátky. Napríklad zoberiem tento $100 na, to je na 8 mesiacov. To znamená, že do 24 hodín zaplatíte 3 splátky $300 a spoločnosť vám pripíše bonusové podiely v hodnote 22 500 kusov naviac. To isté platí pre všetky tieto programy. Pozor, platí to do 20. januára. Samozrejme je to veľmi výhodné využiť, nakoľko takéto diskont, takéto zľavy alebo takéto možnosti už po tomto termíne, po 20. januári, nebudú.
To sú úplne nové programy, také vianočné alebo novoročné, čiže naozaj využite tú možnosť mať za nízke vklady naozaj celkom slušný počet podielov spoločnosti Skyway. No, tí klienti, ktorí majú ušetrené a ktorí nerobí problém, vyššia mesačná splátka, sú pripravené pre nich takéto 4 10-mesačné splátky, naozaj už veľmi vysokým diskontom, napríklad mesačná splátka po dobu 10 mesiacov $500, $1000, $2500, $5000. Vidíte, že tie počty podielov sú už naozaj vysoké, niekoľko miliónov. A teraz si predstavte, že budúci rok príde k situácii, že vy si čas budete môcť odpredať tým veľkým investorom, ja neviem, za 30 centov. Tu máte možnosť kúpiť jeden podiel za 4000 dolár. Za 100-násobnú cenu budúci rok bude možnosť predať časť, pokiaľ budete chcieť. Samozrejme, s časťou tých podielov, ktoré máte vo vlastníctve, budeme sa môcť zapojiť do adresných projektov, ktoré budú stavané. A samozrejme, s veľkou, s väčšinou alebo s väčšou časťou počkať na burzu, kde naozaj bude veľmi rýchle reálne zhodnocovanie počtu alebo hodnoty našich akcií už v tom slova zmysle, keď bude spoločnosť na burze. Takéto diskonty už u spoločnosti po tom dátume samozrejme nebudú, čiže je teraz veľmi efektívne využitie toho možnosti, ktoré spoločnosť nám núka. Samozrejme sú potom špeciálne programy, ako aj tieto multiplikátorské programy, kde ešte k tomu celkovému množstvu podielov, ktoré vlastníte, sa pripočíta, pokiaľ dokončíte napríklad tento multiplikátorský projekt alebo balík s diskontom 1:230, to je $500 splátka po dobu 10 mesiacov. Čiže k celkovým počtu podielov, ktoré vlastníci sa v tomto prípade pripočítajú, ešte plus 3%. Čiže tiež tam sa potom zvýši samozrejme ten diskont, respektíve 2% v tomto prípade a 1% pri splátke $100 na 10 mesiacov. Potom tu máme špeciálne programy už pre spolupracovníkov, zvýhodnené programy pre spolupracovníkov, za ktoré si osobitne nemusia tí spolupracovníci platiť a môžu to zaplatiť z konta, ktoré majú založené v spoločnosti Skyway kapitál. Veľmi dôležité je vedieť, že existujú samozrejme jednorázové možnosti, 5000, 10 000, 25 000 alebo 50 000 vklad. Vidíte, že tie počty podielov sú už naozaj veľmi, veľmi vysoké, takže sa oplatí aj do týchto jednorázových programov. Napríklad podnikatelia alebo tí klienti, ktorí majú naše tréningy a chcú reálne, seriózne diverzifikovať svoje finančné prostriedky. Samozrejme, veľmi dôležitou súčasťou sú výhody a istoty. Aké istoty majú klienti, investori, ktorí do tohto programu, do tohto projektu investujú? Nákup podielov na základe klientskej zmluvy, to je prvý fakt. Kupujú sa podiely materskej spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou $1. To je ďalší fakt, ktorý máte aj na certifikáte, ktorý dostávate k dispozícii v originále po splatení splátkového programu alebo zaplatení jednorázového programu a máte to aj v zmluve. Čiže tá nominálna hodnota každého jedného podielu $1. Každý klient je zaradený po splatení do registra vlastníkov podielov, ktoré vedie táto spoločnosť Eurasia Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kontrapredajnej zmluvy spoločnosť garantuje, a že je pravoplatným vlastníkom týchto realizovaných podielov, že nie sú vymáhané, ja neviem, na súde, že nie sú predmetom záložného práva, proste nie sú blokované a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko máte v tej zmluve
ktorú si odtýkávate napísané. Vlastnické právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. To je veľmi dôležitá klauzula, že vy sa stávate vlastníkmi tých podielov, ktoré si zakúpite. No a klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente ešte žiadosti nie sú zúštované ako za nákup podielov. To máte tiež samozrejme garantované. Blížime sa do finále. Ja by som veľmi v krátkosti popísal tento slide, kde máte možnosť vidieť veľmi úspešné spoločnosti. Samozrejme, tých úspešných spoločností je veľmi veľa po celom svete, napríklad aj Facebook, že? Vedeli ste, že pán Zuckerberg Facebook v tej startupovej fáze pripravoval na prechod na burzu za 7 rokov? Alebo vedeli ste o startupovej fáze Google? Tieto spoločnosti ani jedna nemala verejnú startupovú fázu, tak ako má teraz spoločnosť Skype. Čiže nebolo možnosť do nich investovať predtým, ako kotovali akcie na burze. Teraz tú jedinečnú možnosť mať. Tieto spoločnosti tu dotiahli veľmi vysoko a sú mega úspešné, hlavne z dvoch dôvodov. Ten prvý dôvod je ten, že priniesli svetu úplne niečo nové. Nie vylepšený výrobok, vylepšenú službu. Úplne nový výrobok, úplne novú službu, úplne nový systém nakupovania a tak ďalej. A za druhé, že tieto služby, výrobky, spôsoby ľudia prijali a využívajú. Prečo je hodnota akcií Google okolo $770 momentálne? Lebo niekoľko miliard ľudí Google využíva. Keby sme ju nevyužívali, tak tá hodnota akcií taká nie je tak vysoká. Pajonický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčšie možnosti, väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto spoločností. Do 3 rokov spoločnosť mení postaviť 35 až 45 tisíc transportných systémov. Tratí. Do 10 rokov mať vybudovaných 40 až 50% všetkých dopravných systémov na svete. To je triliónový obchod. A teraz máte možnosť startupovej fázy tejto spoločnosti zainvestovať, aby ste mali lepší život pre seba, pre vaše deti, pre vašich vnúkov. Takúto možnosť ľudstvo v histórii nemalo. Kde startupová spoločnosť ponúka verejné investovanie do majetku spoločnosti formou podielov, formou opcií na budúcej akcie. Koľký z nás by boli určite kúpili podiely Google, keby sme o tom vedeli, že je startupovej fáze. Počuli sme o Google, keď už Google bolo na burze. A to je ten ohromný rozdiel. Teraz máme možnosť všetci, máme možnosť to všetkým povedať. Poď sem, takáto je možnosť. Lebo veľa ľudí má finančné problémy, trápia sa. Život nie je o problému. Život je o radosti. Život je o spokojnosti. Ale je to tak naozaj prakticky vo svete. Tu vo veľa rodinách, na Slovensku, Čechách, Maďarsku, hoci kde iné. Teraz máme možnosť toto zmeniť. Potrebuje to samozrejme jedno rozhodnutie. Aby sme my, naše deti, naši vnúci, čím skôr mohli žiť v takýchto podmienkach, ako vidíte na tomto obrázku. Mimochodem je to súčasť projektu v tom Abu Dhabi. Tieto dopravné systémy takto budú budované. Čiže potrebuje to rozhodnutie veriť tomu projektu tak, ako veríme my, ktorí sme už súčasťou tej spoločnosti. Tak, ako tomu verí 30 rokov pán Junický. Takže prajem vám, aby ste sa rozhodli správne podľa svojho vnútorného hlasu, podľa svojho vnútorného vedomia, svedomia. Pokiaľ cítite, že toto by bola vaša šanca, tak to urobte, tak sa rozhodnite. Čiže to bol posledný slide mojej prezentácie. Ak máte nejaké otázky, môžete mi samozrejme napísať do chatu. Medzi tým, dovolte, aby som vám zaželal, akoľko sa blížia sviatky sviatkov, blížia sa vianočné sviatky, aby som vám zaželal pokojné, pohode prežité, krásne vianočné sviatky, šťastný nový rok, veľa oddychu,
veľa elánu do nového roku, veľa darčekov pod stromčekmi. Majte sa radi, podporujte projekt spoločnosti Skyway a pripravujte sa na to, že budúci rok bude rokom Skyway. Majte sa pekne, všetko dobré, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera a vidíme sa v utorok, budúci týždeň. Majte sa pekne, papa.